Do you dream alone under the moon? Is it brighter, brighter when I'm with you? Is the afterglow strong enough to light this fire? Dneska si dáme aj pretréningový shake. Hello. Please mix fruit and protein. Stravujeme sa tu zhruba 3-krát denne, ale tými bielkovinami si nie som istý. Sa to môže hýbať od 50 do 100 gramov. Takže dneska tam pošleme trošku viac. Zabudol som povedať, že vlastne pokiaľ je tvojím cieľom udržiavanie alebo naberanie svalovej hmoty povedzme na tvojom maxime prirodzenom, tak by si sa mal hýbať niekde medzi 1,5 až 2-násobkom tvojej hmotnosti, čiže v mojom prípade vážim 75, takže niečo medzi 100 až 150 a to tu určite nemám. Netušil som, že jednou z najväčších chýb bude, že si kúpim permanentku do fitka za 50 eur, 10 vstupov, pretože rád spoznávam nové miesta a nové fitka, kde sa dá trošku zamakať. No a toto je také špecialitka, že je to vlastne nejaký outdoor gym. Masáž po tréningu to nie je len tak hocikde. No takže dnešný workout tu. Keďže včera som mal silu, bench, tlaky, tak dneska iba nejaké doplnky na strojov, čo som dlhšie nemal. Workout complete. Môžeme ísť ďalej. Hi Turkish Killers. See you, brother. No, tréning dopadol celkom dobre. Polovica vecí tam funguje, polovica nie. Je to viac menej taká atrakcia. Nie je to na nejaké pravidelné trénovanie. Ale ak si v okolí Lamai Beach a nechceš ísť do klimatizovaného fitka a chceš si zacvičiť na slnečko na pláži,
tak fajn spestrenie. Čo mňa troška vyrušuje je to, že na celom ostrove neviem nájsť obyčajné street workoutové bradlá Hrazdu. No ale celkovo sa mi to tu zdá, že tu všetko postavili pred 20 rokmi a nehali tak. Takže vlna street workoutových staníc alebo preliezok na plážiach možno sem ešte len dojde. Ja som strašne dúfal, že nájdem hmyz a červíky, ale oni jedia podobné veci ako my, až na tie morské plody. Čiže sama zelenina, ovocie a kadejaké kuracie a hovädzie a takéto. Takže vraj je to iba špecialita pre turistov, teda atrakcia. Tak práve som si objednal asi pečenú chobotnicu. No, grillovaná chobotnica asi. Až taká pochuťka to není, lebo to je troška gumené a také chuťovo nevýrazné, ale ja si rád ulietávam na morských plodoch. Cestou na štadión som sa vybral na vodopád Namuang, ktorý je jeden z mnohých, ale tento by mal byť najväčší a dokonca by sa to malo dať aj okúpať. Takže viac by mi to bodlo po tréningu, ale nevadí.
Chceme sa predrať na druhú stranu. Nie je to sranda. Hlavne nie s nebodotesnou kamerou. What's your name? Tomás. Thomas? Yeah. Jana? Anastasia. Anastázia. So the thing is, je, že prečo Putin alebo Rusko napadlo Ukrajinu? Nie. Prečo? No nie. Послухай, Україна... There is oil and gas, Yeah. and American want to make a business, same as Putin. It's American do it, you know? And All American. Putin don't want to make